Horúčavy nás posledný týždeň naozaj trápili. Pozrite sa spolu s nami, ako to bude vyzerať najbližšie dni. V útorok bude do našej oblasti pokračovať od juhozápadu prílev veľmi teplého vzduchu. Čaká nás jasno až polojasno a extrémne teplo. Nočná teplota 12 stupňov, denná teplota 28 stupňov. V stredu bude jasno až poloblačno, cez deň ojedinelé búrky. Naďalej veľmi teplo. Nočná teplota 13 stupňov, denná teplota 29 stupňov. Vo štvrtok bude spočiatku malá, v priebehu dňa od západu zväčšená oblačnosť. Na západe ojedinelé prehánky a búrky. Nočná teplota 12 stupňov, denná teplota 26 stupňov. Piatok na nás čaká prevažne oblačno a miestami prehánky ojedinelé búrky. Nočná teplota 11 stupňov, denná teplota 23 stupňov. V sobotu sa situácia nezmení, bude prevažne polooblačno s nočnou teplotou 9 stupňov a dennou teplotou 20 stupňov. V nedelu bude polojasno miestami prehánky. Nočná teplota 10 stupňov, denná teplota 22 stupňov. Ja vám prajem ešte príjemný zvyšok týždňa a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.